A tie, čo tam ostali, tie môžem tiež na zajtra, nie? Hádzal palice, hen tam pobehal si. No čo je krasavica? Ale ty nechajú. Jej, neolizuj. Fuj, Julia, to nesmieš. Nedrž, Lejla. Fuj, to nesmieš. Nie sa už čo zahodí. Oni to majú v sebe. Však jasné, ale ona taká... Julko, mama! Ale ona taká to nebola, voči deťom a starším ľuďom. Ale veď, on to sa mení. Hej, však hovorím, že ona pravdepodobne no, no, musela ani dospieť. Ani ty nesmieš. Áno, no a... máš ma dneska 9 rokov. Kokos, dobre. Aj som mu do rytičku. Zlata je. Ale nemôžeš. Žojko. My ideme inde. My ideme ďalej. Môžeš ísť s nami. Lejla.